Zdravím všetkých, vítajte na Liptove. Dnes top lokalita, štát v štáte, Liptovský Ján. V dnešnej ponuke máme túto chatu na predaj. Parkovacie miesta máme a dostatok súkromia tiež. A teraz vás pozývam do chaty. Veľká spoločenská miestnosť, kuchyňa a sprchový kút z WC. Na poschodí máme 2 spálne a 8 lôžok. O tom všetkom, čo tu v Jáne máme, by sme mohli rozprávať ešte veľmi dlho. Ale nedá nespomenúť kúpalisko, krytú plaváreň s termálnou a liečivou vodou a povestnú Jánsku kaďu. Hlavne to, čo Ján robí top lokalitou, je dlhá Jánska dolina s neporušenou prírodou, čerstvým vzduchom a nádhernými lesmi. Ak máte záujem o túto chatu, tak nám zavolajte alebo napíšte a radi vám ju ukážeme. Vidíme sa na obliadke. Dovidopo. Dovidenia.